Takže asi 5 minút potom, ako som natočila jedno video, ide druhé. Zatiaľ som aktívna dosť a to nepotrvá dlho mojím časom na seba. A mám to pekne napísané na papieriku, úplne nádherný papierik, čo som si napísala ja. A mimochodom, keď sa snažím, pekne píšem, ale ináč nič. Takže moje meno bude Tim Tim. Intro bude Choose Boostuje Tim Tim, alebo tak nejak. A koniec bude vidíme sa pri ďalšom trapnom videu a papa, alebo nejaké papa, alebo tak nejak proste, alebo je tam papa. Toto bolo také krátke video, ale ešte trošku potrvá, lebo som vám chcela povedať jednu zložitú vec. Chcem vám povedať rozvrh mojich hodín, to je zložitá a dôležitá vec. Takže, slovenčina, začneme od začiatku. Rozvrh hodín. Pondelok, 1. hodina slovenčina, 2. matematika, 3. výtvarná, 4. geografia, 5. angličtina, 6. biológia a 7. informatika. Potom máme útorok matematika, literatúra, nemčina, fyzika, telesná. Stredu geografia, matematika, hudobná, biológia, angličtina, etika. Štvrtok športiaky, to je behanie, angličtina, matematika, slovenčina a niektoré náboženstvo. Piatok, dejepis, fyzika, nemčina, literatúra, matematika, občianka. Pondelok a piatok máme najhoršie hodiny, pritom dejepis a fyzika ma baví veľmi. Ešte nemám chémiu, som rada, že nemám chémiu, lebo ma to asi baviť nebude. A čo by som ešte také povedala? A urobte si rozvrh tiež a dajte mi ho do komentu a ja potom spravím všeobecný rozvrh nás a budeme si vlastne podľa toho rozvrhu dávať videá, aby bolo jasné. To znamená, že ja viem, keď mám 7 hodín, tak tú 8 hodinu napríklad natočím vždy, ako idem zo autobusu alebo tak a dám to potom, ako dojdem domov hneď na YouTube alebo tak, ja už neviem, už natočíme 2 minúty skoro, aj viac. No a tento papierik si musím chvíľku asi uložiť a chvíľku, alebo rok. Prečo sa na všetkom smejem? Ja neviem, ja som úplne zúfala. Nemám čo hovoriť, ale hovorím stále kecoviny. Tak hovorí moja spolužiačka. Kecoviny hovoríme. Pozdravujem. Teraz sa pozerám na moje repráky staré, čo si už dlho nepoužívam, ktoré hrajú asi tak polovičku ako ten malý repráčik. Obidve dokopy. A čo by som ešte také povedala, ja už nemám slov. A ja už neviem. Stopnem to a domyslím si. Bože, to nejde, mne seka telefón. Čo tam bude, ja neviem. Ty kokos. Ale ne, sranda, ja som si nespomenula. Ale napadla ma taká jedna vec, že by sme si potom mohli spraviť, ako sa malujem, aj keď sa nemalujem, ale keď idem na večierky, čo je dosť málo času. A idem vám aj rovno ukázať moju zásobu malovačiek, čo je asi hrozná, lebo väčšina žien ma bude hejtovať. Presne 19 stupňov a neviem ako zakúriť, lebo máme nový, neviem ako sa to volá. A moja zásoba malovačiek je toto. Toto všetko je iba malovačka. Ale to je všetko maminkine, iba moja malá krabička tu svieti. No, nesvieti, lebo je čierna. Toto. A, počkajte, položím. Skladá sa zo špirály s tieňou a z lesku na pery alebo z farezu. Potom má aj dolnú časť a tam je puder alebo také všetko možné, ceruska a tak. A to je všetko, ja nič nepotrebujem, aj z toho používam si polovičku. Ani to nie. A kefu a ešte toto. A nechcem, aby mi platili za YouTube, lebo to je iba koníček, nemusia mi za to platiť, možno časom. Ja neviem, prečo preskakujem každú vetu, ale nevadí. Zatiaľ sa mi asi nenahráva, už nie. Jau. No, čo by som ešte na to povedala? Do popisku sa vás, alebo nie do popisku, všetko do popisku. Ja si budem musieť robiť scenár. Ja neviem, čo mám povedať. Už nahrávam 4 minúty 49. Dobre, končíme to a idem sa pozrieť na ten papierik, ako to mám ukončiť. Takže vidíme sa pri ďalšom trápnom videu a